Rozhodol som sa ukázať vám prehľad tesárskych sekier Štubaj a porovnať ich s tými lacnými, ktoré máme na e-shope. Aký je v nich rozdiel, prečo sa oplatí priplatiť a kúpiť si napríklad túto najkrajšiu a najlepšiu priamo zo sortimentu Štubaj. Nie je to žiadna veda. Hlavná spoločná črta týchto tesárskych sekier je vlastne ten tvar. To znamená, že je to vyťahovák na klince a zásadná vec je kovaná. No a dôkaz o tom, že to je kované, je presne tento vyrazené logo v tele tej sekery. Tak je to na tejto zelenej, takisto na tejto modrej a to isté aj na tejto poniklovanej. Takéto logo nie je na tých lacných sekerách. Hej? Toto nie je kovaná sekera a nie je to ani od Štubaju, ale je to iný dodávateľ a je to nejaký výkovok, ktorý je tvrdý a ťažko sa ostrí a v podstate ju neodporúčam. Čiže ak chcete, vyberte si z týchto troch sekier Štubaj, táto poniklovaná, modrá tesárska a táto zelená. Určite budete spokojní, hlavne čo sa týka tvrdosti, brúsenia a bude to radosť pracovať s drevom. Jednak či nejaké tesárske práce, alebo vyslovene rúbanie dreva. Ale možno, že takí fajnšmekri si môžu vybrať napríklad tento model, ktorý je ešte takto ošetrený s touto mosaznou ochranou proti takým, aby sa to porisko nezničilo, a taktiež tu z hora je to také ošetrené. Takže a táto rukoveď je z kvalitného hickory dreva, naozaj poteší každého, nie len tesára, ale každého človeka, ktorý má rád kvalitné náradie. Kliknite na markus.sk, možno si tam vyberiete aj iné modely náradia. Ahojte.